Že bizónov stále lovili. Počkaj, na mužke. No, nech sa. Dobre. Mám bizóny, ľudia. Potom ich jedli. Kurča, pochme preziky. Fakt. Ty vole. Na. Daj. Daj pre mňa. A po večeri si občas zatancovali i bizónny tanec. Očko. A takto to pokračovalo každý deň. Až raz prišli ich cudzinci. Priatelia naši. Máme pre vás jednu prosbu. Viete, nám sa stalo také nešťastie, tak mohli by sme u vás také 2 aj viac noci prespať? Preboha, čo sa stalo? Aj nás postihla. Prišli vojaci a vypálili nám celú osadu. Nemáme teraz kde bývať. Ale tam chcem poradiť, že tu voľné fleky. No neviem. Niečo sa nájde. No, dobre, tak môžete, no. Ale tak Cíte sa ako doma. Ďakujeme. A samozrejme, že títo cudzinci ich oklamali. Neostali len 2 dní, ale dokonca niekoľko rokov. Pôvodní obyvateľia ich stále obsluhovali a potom sa ich to prestalo baviť. Tak začali vymýšľať plán, ako sa ich zbaviť. Keď vymýšľali plán, ako odstrániť týchto cudzincov, jeden z nich to začul a prichystali si protiútok. áno, musíme ich odstrániť. Takým spôsobom to vyhali. Bože, bizón nerobí. Dobrý nápad. Oni sa chcú odstrániť. Vyhoskývaj. Mám nápad. Pijeme ich. Chceme to. Dohodli sa, že sa budú tváriť nenápadne a počkajú, kým všetci zaspia. V tú noc bol spĺn a všetci sa snívali divoké sny o bizónoch, ako ich naháňajú a podobne. Jeden indián bol taký vystrašený, že musel lížať na malú potrebu. Kým on bol na miestku, ostatní vykonali svoj plán. Keď sa vrátil, bol strašne prekvapený a rozhodol sa. Kamaráti, stávajte, resuscitácia. Nepomohla ani prvá pomoc. Rozhodol sa teda, že sa pomstí. Ja vykujem taký plán. Áno, pomstím sa. Bude to bizónia pomsta. Ale ďalej už náš príbeh nepokračuje a to je všetko.